veľa z vás má Ask a ja vám ukážem, ako si môžete dať okolo 70 darčekov na plochu a vlastne dostanete 70 darčekov, ale je to taký odrb, takže je to iba tak na takých, kým si nedáte obnoviť stránku, tak vám tam dostanú. Takže hoci kam kliknete pravým, dáte preskúmať prvok. Tu kliknete na konzolu, vložíte tam toto, čiže presne toto tam vložíte, dáte Enter a máte tu, vidíte, pridalo sa mi 70 darčekov, jak král. A ako môžete vidieť, bude ich tu fakt toľko, že je to až neuveriteľné, koľko darčekov sme dostali. Pozrite sa, prstenie, náramky, prívesky, doláre, ksichty, kvetinky, euráče, cipána. Môžete toto vidieť, je to proste úplne sexy. A ja sa z toho úplne teším, aj keď to je iba na, kým vlastne nedáte refresh, čiže obnoviť stránku, tak dovtedy tam budete mať a vidíte to vlastne asi iba vy. Takže je to v podstate ohovne, ale len tak pre takú detskú radosť ako pre mňa je to úplne super. Takže asi tak. Pozrite sa, ale je to úžasné. Proste máte tu 78 darčekov nových. Tento je tu úplne že zabitý. A je to proste super. Proste keď dojde k vám nejaký malý kamarát, poviete: pozri sa, brácho, ja mám nové, že 70 darčekov len tak, že for fun. A on z toho úplne mimo, že čo to máš odkiaľ, ja chcem. Poviete mu, že daj 10 eur a ja ti to spravím. Máte zarobené 10 eur a on bude mať darčeky na 5 minút. Čiže v podstate najväčší kráľ. Takže asi tak. No a tak hovorím pre tú detskú radosť. Ježiš, ja mám 159 000 darčekov. Tak je to super. Koľko ich tam je ešte? Ale vyzerá to úplne štýlovo. Predstavte si, že by ste toľko darčekov mali v skutočnosti na tej ploche. To by ste boli lepší ako výber. Proste ani on ich tam toľko nemá. Myslím. Proste toto je úplne pánske. Proste úplne halus. Úplne no, aj to je všetko. Tohto čáva si dáte do stredu. Je to proste úplne fakt sexy, A je to super. A vidíte, máte to tu. Proste, ale nevýhoda je to, že teraz dáte refresh, hej. Lebo proste. A bum, nič. 113 dáčekov stále. Takže ešte raz. Kliknete túto, preskúmať prvok, konzola, trlv. No, tak si skopírujete toto. Kopírovať, do konzoly vložíte. Toto som nalomil Včko, Enter a máte 70 nových dáčekov. Takže to bol taký tutorialík. Vy ste sa zabavili, takže sa majte. Čaute.